Dobré ráno. Je akurát 5:30 a ja som sa rozhodol, že si začnem robiť takéto videá alebo dokumenty z mojich turistík a výletov. A aktuálne sa chystám na takú menšiu túru na Veľkú Javorinu. Takže je najvyšší čas stávať a pobaliť sa. Zastávku. Dávam si čaj akurát. No takáto krátka túra tak je extrémne náročná, tak radšej si dám viac zastavení, ako sa zbytočne zmordovať a potom nedojsť ani domov. Začiatok túry mi začalo v obci Kríže. No malo by to byť nejakých plus minus 5 km. Ukazuje mi momentálne, že cca nejaké 2 hodinky by mali byť na tú Veľkú Javorinu, takže typujem, že na tú prvú zastávku to bude nejaká hodinka. Takže snad to nejako zvládnem. Ale mi niekto hovorí, že chodíš tak sám na turistiku, nie že sa strátiš, alebo čo keď sa stratíš, tak stále hovorím, že stratiť sa nestratím skrz toho, že stále sledujem značky turistické a to tu vám ukážem, tu je jedna, no, ja tu vidím, ale no. Toto sa volá pasová značka. Tie 2 biele prúžky a v strede je vždy nejaká farba, po ktorej chodí. No, vždy to začína buď od nejakého cestia, kde začína tá túra, alebo od nejakej obce. Čiže mne začala tá značka, ja idem teraz po tej zelenej a mne začala tá značka už v obci Kríže a stále sa pri nej držím. A keď ju už potom na nejakom úseku ju nevidím, tak sa vraciam, aby som našiel, kde bola posledná značka, aby som pozrel, kde je najbližšia. Oni by mali byť od seba v nejakej viditeľnej vzdialenosti, prípadne pár metrov, hej, že sa nevidí.
No a keď ju nenájdem, tak sa vrátim, aby som našiel, lebo potom už sa môžem stratiť a už netrafím. Čiže stále sa snažím sledovať tie značky. Ďalšia vec, je vidno, že mám sluchátka, ale keď idem sám na túru, že nejde nikto so mnou, tak mám rád tak si do pozadia pustiť nejakú takú melódiu alebo nejakú hudbu, takú vychádzkovú, takú ukľudňujúcu. Je to fajn, hoci do lesa to nepatrí, ale ja si to tak robím príjemnejšie. Aj to šľapanie mi tak jednoduchšie ide. Takže pri ďalšom bode. Tu som chcel ukázať ďalšia značka pod tou pasovou. Taký obdĺžnik. To sú také 3 pružky. Toto je naučná. Je veľmi podobná s miestnou značkou. Tiež je takáto, len miestna je rozdelená na polovicu. Respektíve na 2 trojuholníčky. Nie 3 pružky, ale na 2. A som si to vždy plietol, tak som si potom pamätal, že miestna má 2 slabíky, miestna, a táto naučná je naučná. To len taká blbosť, čo som chcel povedať. Tá naučná značka má taký význam, že by ste sa teoreticky mali niečo dozvedieť alebo naučiť pri tom okruhu alebo pri tej túre, ktorú šľapete, alebo má mať nejaký hlbší význam. Akurát som prišiel k prvému razcestiu Panteliš a pokračujeme na sedlo Lisina. Nejakých 40 minút. No a stámať ešte chvíľka a budeme aj na Javorine. Takže sa potom ozývam. Mám tu ďalšiu zastávku. Respektíve nie zastávku, ale takú prestávku, oddych na takomto krásnom mieste. Takže ešte si tu dávam trošku chladiť čaj. Treba udržiavať teplo. A ostáva nejakých 50 minút plus minus hodinka na cieľ, aby som bol na Vysokej Javorine. Potom sa ozývam. Tak, dorazil som na ďalší bod, čo je sedlo Lisina. Neviem, či to tam vidno. Ak toto spravíme, sedlo Lisina. A ešte nám chýba 40 minút. 38 na Veľkú Javorinu. A budeme tam. Dúfam, že tam nebude taká hmla ako tu, lebo tu nie je nič vidno. Chcel by som si aspoň výhľad natočiť. Tak dúfam, že nebude hore taká hmla. Tak, vyšiel som hore. Je to tuna. Sme doma, Veľká Javorina. Snáď je to tam vidno.
ešte sa pôjdem zapísať. Tu je taká kniha. A že som tu bol. No a ďalšie 3-4 hodinky cesta dole. Trošku si tu posedím. Asi si uvarím aj polievku, len sa niekde musím schovať, lebo začalo to riadne fúkať. Stále je hmla, čiže tu ani výhľad potom ďalej veľmi nebude. Ale je to krásne zasnežené. Čiže aspoň takto. Dal som to, aj keď to bolo náročné, a som rád. Je to taký super pocit. Tak zatiaľ. Chcel som hore spraviť nejaký záver, ale bolo tam strašné počasie, začalo extrémne fúkať a čo by nebol taký problém, ale všetko fúčalo do mobilu a zo stromov začali padať také akoby kvázi ľadovce a fúkať, že to nebolo úplne príjemné, tak som chcel zísť dole a zastavil som sa zase na tomto mieste, čo som vravel, že aké krásne. Čiže je to tu o dosť lepšie a hore ešte aj, čo ma mrzí, bola strašná hmla a tu je to super. Tu si nakoniec zohriem tú polievku ešte a asi by som to týmto aj ukončil na tomto peknom mieste, teda s pekným výhľadom a na budúce ďalšia nejaká túra. Tak zatiaľ, papa.